Môžeš mať v živote 1000 problémov, kým nepríde problém so zdravím. Vtedy máš už len jeden. Zrazu všetko ostatné, peniaze, vzťahy a stres ustúpia do pozadia. Veci, ktoré ťa trápili, sa stanú bezvýznamné. Pretože keď tvoje telo alebo myseľ volajú o pomoc, na ničom inom nezáleží. Zdravie nie je len niečo, čo máme. Zdravie je všetko. Je to schopnosť ráno vstať a cítiť sa živý, pohybovať sa bez bolesti, smiať sa bez námahy a dýchať bez boja. No berieme ho ako samozrejmosť. Neuvedomujeme si, aké vzácne je, až kým oň neprídeme. Keď zdravie zlyháva, každá maličkosť je zrazu ťažšia, sny sa odkladajú, život stráca farby. Preto starať sa o seba nie je luxus, ale je to prejav lásky. Pretože keď si zdravý, môžeš čeliť čomukoľvek. Bez zdravia je ale aj tá najmenšia bitka obrovským bojom. Nečakaj, kým ho stratíš, aby si pochopil jeho hodnotu. Váž si ho teraz, pokiaľ ešte môžeš.